Moje meno je Miroslav Kačeriak a v Perun Creative pracujem ako programátor. Ku hrám som sa dostal niekedy na základnej škole, niekde na hodinách informatiky, kde sme hrávali s kamarátmi rôzne flashovky typu Sword and Sandals, Age of War, rôzne Tower Defense hry, logické hry, v podstate všetko, čo bolo k dispozícii, to sme hrávali. A neskôr potom už keď som mal vlastný počítač, tak som prepadol v hre World of Warcraft asi na 2 roky. A odtedy som si povedal, že už žiadne multiplayer hry hrať nebudem a v podstate som ostal pri nejakých singleplayerových zážitkoch, primárne RPGčkách. Pravidla vyhľadávam nejaké komplexné príbehové zážitky s nejakým začiatkom, s nejakým koncom, s množstvom zaujímavých postav, dialogov, s nejakými morálnymi voľbami, filozofickými otázkami, presahom. Witcher, Mass Effect, Dragon Age, Cyberpunk. Z poslednej doby určite napríklad Baldur's Gate 3. Akčné adventúry, sú to veci od Sony ako Last of Us, Uncharted alebo hry zo série Assassin's Creed. Rozhodne mi to pomáha získať nejaký nadhľad aj do toho vývoja, kde práve môžem identifikovať jednotlivé časti, povedzme prebrané z nejakých iných hier alebo z nejakých žánrov a dokážem to lepšie pri tej implementácii napríklad podchytiť. K hernému vývoju som sa dostal najprv skôr z klasický vývoj v rámci vysokej školy, kde som si vlastne veľmi rýchlo uvedomil, že robiť nejaký informačný systém pre autoservis a robiť niečo, čo ma zaujíma, v čom mám nejaký vhľad a kde môžem priniesť nejaký svoj insight, tak že je rozdiel. V tej dobe bola u nás na vysokej škole práve prednáška mojich terajších kolegov z Perun Creative o hre Hobo a mňa zaujalo, že tu v Ostrave vzniká v relatívne malom týme niečo takýchto rozmerov a kvalít a rozhodol som sa teda potom využiť možnosť bakalárskej praxe v tejto firme a po bakalárskej praxi som sa tu rozhodol ostať v rámci magisterského štúdia a nakoniec aj po škole. Ako programátor sa špecializujem na rôzne systémy, primárne v 3D svete, zamerané na gameplay. Takže to sú veci ako lokovací systém, combat systém, rôzny pohyb kamery, pohyb tej hráčskej postavy. Následne sú to rôzne herné systémy, podporné napríklad pre audio, nástroje pre vývojárov, automatizácie a v neposlednom rade aj, dalo by sa nazvať DevOps, takže nejaké automatizované buildovanie, deployment, či už na Steam alebo na rôzne iné platformy. Takže na tej práci ma baví riešenie určitých typov problémov, spravidla na pomedzi nejakej softwarovej architektúry, matematiky a programovania. Najťažšie na programovaní alebo vyvíjaní takéhoto typu hry sú tie jednotlivé komplexné systémy, ktoré musia do seba zapadať a práve keď nejakým spôsobom kolidujú, tak vznikajú rôzne problémy. Tak my sme začínali na Unity, ešte keď som to ja vlastne prišiel, tak sme pracovali v Unity a vyhovoval mi teda viac. Pre programátora je to taký viac sandbox, dokáže si tam urobiť čo potrebuje a moc ho to nelimituje. Kdežto ten Unreal je do istej miery sada predpripravených nástrojov, ktoré človek buď použije tak ako sú, alebo si ich veľmi zložito musí ohýbať. Teším sa, kedy konečne vyjde Chrome v Early Accessu, aby som aj ja videl tú hru v celku, pretože ako programátor mám relatívne obmedzený vhľad, vidím to z určitej perspektívy svojich systémov, ale už sa tak často nedostanem k tomu celku, aby som sa prešiel po mape, skúsil si nejaké questy, nejaké súboje mimo nejakého testovania, takže určite spolu s hráčmi budem takisto očakávať a teším sa, až to zahrám. Toto nesmie byť na kamere, ale Unity je lepšie.